Od 4. rána počuť v Kieve streľbu. Jeho obyvatelia v severných častiach videli ruské jednotky. Prezident Volodymyr Zelenský vyhlásil všeobecnú mobilizáciu. No a ukrajinské úrady ráno hlásili aj zvýšenú radiáciu v Černobile. O tom všetkom sa budem rozprávať s mojim dnešným hostom, generálom Pavlom Mackom, vojenským stratégom a svojho času aj najvyššie postaveným Slovákom v NATO. Som Julia Zelenková a toto je špeciálne vysielanie o Ukrajine. Pán generál, vitajte. Začala by, na... deň, začala by, som na úvod, začala by som tým Kievom. Takže podľa informácií ozýva sa streľba aj z obytných štvrtí. Bolo tam počuť sireny. Znamená to teda, že Rusi definitívne dobili Kiev? Alebo čo si pod tým vieme predstaviť? Určite nie. Ruské vojska, také tie prvé ešelóny, taký predvoj, vstúpil do Kieva. Treba to vnímať v celkovom kontexte. Rusi začali takou systematickou operáciou najprv degradovať schopnosť protivzdušnej obrany, degradovať schopnosť velenia a reajna a organizovať sa, preskupovať jednotky v rámci Ukrajiny a samozrejme degradovať schopnosť politického riadenia krajiny, lebo vlastne to je to najpodstatnejšie. Kiev je excentricky umiestnený na tom území Ukrajiny, je dosť blízko bieloruských hraníc, to znamená je aj dosiahnutelný najrychlejšie tými invazívnymi vojskami. Z pohľadu Ruska... Je to snaha čo najrychlejšie rozhodnúť ten konflikt, zlomiť tú vôľu a odpor, lebo jedna vec je mať množstvo techniky, množstvo vojakov, ale najdôležitejšie je tá vôľa bojovať ten výťazný duch vyhrávajú tak jak v športe aj vo vojnách. Bohužiaľ je to tak, že vyhráva ten, kto má silnejšieho výťazného ducha. Čiže zlomiť možno tých zlomiť, ľudí? Zlomiť jednoducho mm -hmm. je to presne o tom, že je to taká učebnicová metodológia zničiť tieto základné veci, aby ste si zriadili nejakú vzdušnú nadvládu, mohli ste si kontrolovať vzdušný priestor a potom sa vám vaše vojska lepšie presúvajú, sú menej zraniteľné, naopak vy viete zraniť tie protivníkové. Lebo tá hranica je strašne veľká. My sa bavíme o niekoľko tisíc kilometrov, z ktorých môže z ktoréhokoľvek smeru prísť úder. To znamená, teraz my vidíme iba také prieniky. Zatiaľ veľká väčšina tých síl je stále v zálohe, čaká na ďalšie povely. To samozrejme vyvoláva veľké výzvy pre tých braniacich sa. Celý tento manéver spočíva v tom, že snažia sa preniknúť do toho mesta, budú sa dokonca snažiť aj deklarovať, že už ho dobili, lebo to všetko má demoralizovať tie bráňace sa vojska, má to demoralizovať to vojsko. Je tam to aj, riziko, aj, že ich naozaj demoralizujú? To riziko tam je vždy, ale to závisí od odhodlenia. Každý vojenský stratég, ale aj, aj politický stratég, si musel byť vedomý, že ten Kiev je terčom. Možno, že mohli mať lepšie tú obranu pripravenú. Tu je asi aj ten aspekt, že stále nečakali a do poslednej chvíle nevedli, že by taká veľká invázia mohla prísť, vrátanie útoku na Kiev, ale ten prejav v pondelok, ktorý dal prezident Putin, je jasný. On nevidí miesto na existenciu Ukrajiny ako štátu, Ukrajincov ako národa. On vidí ten svet okolo seba úplne inak. Takže snaží sa to čo najrychlejšie rozhodnúť, lebo je jasné, že ak nasadí veľké sily, a tí Ukrajinci sa budú stále úporne brániť, tak čas hrá proti nemu. Lebo budú narastať škody pre ruský štát, budú narastať straty na životoch a tým aj sa bude znižovať vôľa. Lebo stále sú to tí agresori, ktorí dobývajú Ukrajinu a vojaci sú motivovaní, lebo majú len rozkazy a ja už teraz sú na boisku, tam už sa nedá o ničom premýšľať. Ale ten národ to vidí inak a vidíme, že sa začína zdvíhať vlna určitého občianského odporu. Nemusí to stačiť na to, aby zastavil tú, inváziu. Skrátka, Putin sa chce čo najrychlejšie dostať do Kieva, čo najrychlejšie deklarovať, že ho obsadila, aj keď ho neobsadí reálne, a zlomiť tým odpor alebo znížiť tým odpor a vôľu pokračovať v tomto boji. Tam zrejme bude chcieť zvrhnúť aj vládu a dosadiť si tam svojich ľudí. Do akej miery je to v tejto chvíli reálne a hrozí tam možno aj scenár exilovej vlády. Vieme, že už aj Emmanuel Macron ponúkol pomoc Volodymirovi Zelenskému. Tak teda, či je tam aj scenár tej exilovej vlády niekde z Francúzska alebo z Paríža, ako toto vidíte? Začnem tým, že aj keby Kiev padol dokonca aj keby prezident padol, to ešte vôbec nemusí znamenať, že národ je porazený, že ten štát je porazený, lebo všetky vojenské kapacity sú takmer nedotknuté. Je zničená protivzdušná obrana, veľká časť tej veľkej protivzdušnej obrany, ale tá malá stále existuje, to znamená tie ručné odpolovacie, menšie systémy, tie majú rozprestreté v teréne, tie Rusy určite nenašli všetky ani nedali na ne tie rakety, ktoré používajú na ich likvidáciu. Je toto možný variant, ale ten by pripadal do úvahy vtedy, keby padla už v podstate celá Ukrajina. Je jasné, že toto by bolo také ideálne pre Putina, dosadiť si tam svoj režim, ktorý, ak by získal podporu aspoň čiastočnú v tej krajine, tak by si uľahčil situáciu, lebo samozrejme ani on nechce ísť do nekonečne veľkých strát. Proste snaží sa to čo najrychlejšie rozhodnúť a vytvoriť si tam sebepriateľský režim alebo to okupovať. Ale tá exilová vláda by mohla byť vonku, je to, je to ten scenár najhorší, že keď by tá Ukrajina padla úplne ako celok, no ale tá nová vláda to bude jasná vápková vláda, ktorú nikto normálny na svete, okrem vyloženie takých jadrových spojencov Ruska, nemôže uznať, lebo to je jasné, že pod bodákmi a tankami zostavená vláda je bábková vláda, ktorá v podstate je len pod okupačnou správou Ruskou, aj keby sa tie ruské vojska stiahli, to je prvá vec. Druhá vec je, že akú bude mať autoritu medzi ľuďmi, to v podstate nie je vláda to bude len, akože bude ovládať Kiev, ale reálne bude vedieť kontrolovať a riadiť krajinu, uvidíme. Skôr ma zaujíma, že ako je to, do akej miery je to reálne, že by sa to aj stalo, tento scénar? Ja to berem ako menej pravdepodobný variant. Nedá sa vylúčiť, tak jak od začiatku hovorím, že aj táto vojna sa nedala vylúčiť. Putin je veľmi odhodlaný ale tu je asi najhorší variant taký, že ani žiadnu dočasná vláda by bola iba politické gesto od Putina. Reálne on tú Ukrajinu nechce. On ju chce zničiť, zlikvidovať, pokiaľ sa mu to bude dať. Keď nie, bude ju sa snažiť rozdeliť. Keď nie, tak aspoň rozbije a zničí, čo sa bude dať. No v, tej, vlastne v tejto situácii sa objavili už aj správy od poradcu prezidenta Zelenského, že Ukrajina je pripravená rokovať o neutralite, ak dostane nejaké bezpečnostné záruky, čo ale vyzerá potom všetkom ako dosť veľký ústupok. Čo si o tom myslíte? Dva aspekty. Ten prvý som naznačil, že ten Putin deklaroval úplne niečo iné. On už nemá záujem v dnešnom čase a zatiaľ má iniciatívu aj na tom bojsku, tak prečo by sa snažil vybudovať nejaký silný neutrálny štát. On povedal jasne, že chce demilitarizovať a denacifikovať. Vy... Denacifikovať to je samozrejme propagandistický ťah, ktorý má morálne upodstatniť vedenie vojny v susednej krajine a v tom svojom prelomovom prejave povedal, že nevidí miesto pre Ukrajinu. Ale je tu aj aj druhý aspekt, ktorý je taký, že akú neutralitu. Veď Ukrajina sa stala neutrálnou po rozdelení Sovietskeho zväzu a mala garancie v 94. memorande, keď odovzdala jadrové hlavice Ruskej federácii a pristúpila na dohodu o nešírení jadrových zbraní. Následne v 97. mali opäť ešte aj základnú zmluvu medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou, kde Ruská federácia uznala hranice Ukrajiny týmto signálom dáva najavo to, že je v ťažkej situácii, lebo zostal vojenský osamotený. Ale Čiže ale to vzdáva byde... sa, tak povediec? Asi sa nevzdáva, ale snaží sa negociovať, lebo na jednej strane musí byť ako zodpovedný prezident, musí brať ohľad na možné obete, ktoré to môže všetko stať. Na druhej strane je tam to, že môže úplne zaniknúť ukrajinská štátnosť. Takže problém je celý v tom, že ak to Rusko negarantovalo ani to memorandum, ak negarantovalo ani podľa tej základnej zmluvy územnú celistvosť Ukrajiny, aká garancia dnes príde od Putina, on mu môže čokoľvek slúbiť a zajtra to môže zrušiť. Putinové slovo v tomto okamžiku nemá váhu ani toho papiera, na ktorého napíše. V noci bolo počuť výbuchy aj v Lvove. Keď vidíme túto mapku, tak je to tých 136 km vzdušnou čiarou. Reálne po cestách internet ukazuje 280. To už takto, keď sa na to pozeráme, vyzerá to byť veľmi blízko pre tých obyvateľov pohraničných oblastí. Naozaj ešte stále platia tie slova zo včera, že nie sme v priamom ohrození, keď sa takto na to pozeráme. Nie sme v priamom ohrození, že by sme boli zámerným cieľom tohto útoku. Treba si povedať stále, my sme člen NATO, dokiaľ my nebudeme deklarovať, že vystupujeme z NATO, sme pod jedným dážnikom, Rusko by išlo tým pádom do veľkého konfliktu, to by znamenalo aj spätnú odvetu zo strany NATO, mohlo by to rozhodnúť aj ten konflikt na Ukrajine, mohlo by to eskalovať do veľkej, naozaj veľkej vojny. To znamená, Rusko si bude dávať pozor, môže sa stať, ale že náhodne sa môžeme stať aj, aj tým miestom dopadu napríklad projektilu alebo strely. Je tam aj taký terén, je tam karpacký oblúk, v Zakarpate je viac prorusky orientované. To znamená, ja by som v tomto prípade spozornil len kvôli tomu, že aj nechtiac sa môžeme stať nie terčom, ale miestom zásahu, ale určite si budú dávať aj ruské vojska v tomto štádiu toho konfliktu pozor, aby neskalovali situáciu viac, lebo im nevyhovuje to, aby sa zamiešal niekto ďalší do tohoto konfliktu. Spomínali ste aj ten terén, dáva nám dostatočnú ochranu tej Karpaty možno? Tak ako vojenský analytik poviem, že je to výhodný terén pre zaujatie obrany, ale nie je to náš terén. To znamená, závisí na tom, že či by ho bránili tí Ukrajinci, lebo je to terén, ktorý sa brániť dá, Určite sa ťažšie ide cez tieto Karpaty, ale nie je to nepriechodný terén, veď aj druhá svetová vojna, technológia bola nižšia, ten terén bol priechodzí, ale vieme, že aj boje na Dukle boli veľmi ťažké práve preto, lebo sa tam Nemci opevnili. To, lenže to je terén mimo nášho územia. Takže, nemáme na to vplyv. V nemáme na to žiadny vplyv. No, pod boli aj iné mesta, Mariupol, Odesa, Charkov, Kherson, boli tam aj explózie v Zaporožskej oblasti. A ako hodnotíte ten postup ruských vojsk z toho strategického pohľadu? A to je to podstatné. Zo strategického hľadiska Putin a jeho vojska robia presne to, čo by mali robiť. Stále si nechávajú otvorené viaceré možnosti. Vy keď idete do takéhoto konfliktu, máte alternatívne ciele, alternatívne možnosti, máte nejaký minimálny cieľ a podľa toho, ako sa situácia vyvíja, máte aj alternatívne vyššie ciele. Najvyšší cieľ je ovládnuť celú Ukrajinu, zlomiť ju a buď tam dosadiť babku vládu alebo zrušiť ukrajinskú štátnosť. A preto je útok vedený na celoplošne, na celú Ukrajinu. Lebo ak by bol aj ten nižší cieľ, že vlastne zagarantovať tú Doneckú ľudovú republiku a Luhanskú ľudovú republiku nie v tých hraniciach, ako je to teraz červené, ale v tej povodnej hraniciach tej povodnej oblasti, lebo toto je len jedna tretina tých pôvodných oblastí, tak týmto by si, ak by to bol minimálny cieľ ruskej invázie, tak týmito útokmi on degraduje schopnosť Ukrajiny reagovať a vytvára si podmienky na to, že keď už nebude vedieť obsadiť celú Ukrajinu, tak môže si obsadiť celé tieto dve oblasti, ale Ukrajina nebude mať letecké sily, ktoré by dokázali ich ohroziť a pozemne sa to tiež nebude dať, lebo si tam sústredí vojska, ktorými bude blokovať tú hranicu. Ale myslím si, že v tomto okamžiku si Putin stále pripravuje podmienky touto postupnou degradáciou, si pripravuje podmienky na zásadnú inváziu do tej krajiny, bude urobiť tam, kde sa mu otvorí prížitosť, momentálne vidíme, že smeruje na Kiev. Keď sa nevzdajú tí Ukrajinci, bude pokračovať v ďalších častiach. Vyzerá to tak, že ten Donbass je už asi navždy stratený. Alebo aký je váš názor? Aká je šanca, že by ho dostali späť? Ten konflikt nie je vôbec rozhodnutý, uh -huh. takže ešte ani Donbass nie je stratený. Uh -huh. Všetko to bude záležať od vôle Ukrajincov a od schopnosti Rusov pokračovať v tom konflikte. Ako som povedal, to sú také spojené nádoby. Tým, ako sa bude dlhšie dariť Ukrajincom, o to horšie to bude pre Rusov aj tá vôľa pokračovať v tom konflikte. Ukrajinci si môžu stále vybojovať minimálne dobrú negociačnú pozíciu pre pre ukončenie bojov, lebo v určitom okamžiku tie straty začnú narastať aj materiálne, aj... Budú nepriateľné už v podstate. Už budú nepriateľné, mm -hmm. už tá cena vojny bude vyššia ako to, čo tým Putin môže získať. Ale je to všetko veľmi priskoro hodnotiť. Situácia sa môže dynamicky rýchlo zmeniť, ale pokiaľ sa ja pozerám na to, že ak by fungovali v tej klasickej vojenskej logike a kládli odpor, nikto nepočíta v tých strategických úvahách, že stratím hlavné mesto. Vždy sa počíta, že vlastne mám nejaké ústupové trasy, stále mám nejaký záchytný bod, stále sa môžem niekde brániť, ohrozovať toho agresora, okupanta. Takže a tie zoskupenia vojsku ukrajinských, viete to viac ako 200 tisícová armáda, momentálne mobilizujú, takže tých vojakov môže byť viacej, keď nemusia mať všetci techniku, to vôbec nie je ešte rozhodnuté, ten konflikt. Obranca má vždy tú výhodu, že ten protivník ho musí zlomiť. Samozrejme má nevýhodu, že sa ide brániť Oni sú po celom. Hrdý pluchu. národ, tí Ukrajinci, môže im to pomôcť pri tom všetkom? Urč, určite áno. Ja mám kolegu tiež, bývalého plukovníka Ukrajinskej armády, bol tu minulý týždeň. Mnohí z nich sú odhodlaní. Samozrejme tá najmladšia generácia chce asi žiť v miery, tak sa bude snažiť odísť z krajiny. Vidíme tie veľké kolóny, ale ja by som ich neodpisoval a vôbec by som ešte nehľadal rozuzlenie toho konfliktu. Všetko to bude závisieť od vôle Ukrajincov pokračovať a od tej vôle postúpiť tie najvyššie obete. Na druhej strane sú motivovaní tým, že oni môžu stratiť všetko. Oni môžu stratiť svoju krajinu, svoju schopnosť rozhodovať o svojich veciach a to je dosť silná motivácia. Sú zahnaní do kúta. Nemôžu čakať nejakú veľkú vojenskú pomoc, ale na druhej strane ich to môže motivovať, pokiaľ sa nezlomia. Vy si viete predstaviť aj scenár, že Ukrajina by jedného dňa bola Rusko? Bohužiaľ, ja si ho musím vedieť predstaviť, že ak sa Rusku podarí z maximálnej miere naplniť tieto svoje ciele, tak budeme mať agresívneho suseda na našich hraniciach. Keď sa vrátime aj možno k tej stratégii z tých miest, samotní Ukrajinci hlásia, že na stĺpoch vidia rôzne značky, biele kruhy, ktoré sú preškrtnuté, ale takisto aj tie ozbrojené vozidlá majú na sebe dva biele pruhy. Je to nejaký spôsob označovania, rýchleho označovania, že toto sú ruské tanky? A ako to vlastne je? to klasický spôsob. My sme to zažili aj pri československej okupácii alebo okupácii Československa. Áno, aj to označovanie na tých stĺpoch a trasách. Jednoducho, tí Rusi majú infiltrovaných veľa ľudí aj v tej Ukrajine, ktorí môžu pomáhať tým okupačným vojskám. A aj tie samotné okupačné vojska, aby sa rozlišili, tak si robia nejaké veľké výrazné rozlíšenie. Nehľadal by som v tom nejakú mystiku. Jednoducho, to je klasická mnemotechnická poznámka, aby boli rozpoznateľné aj zo vzduchu napríklad, aby neničili svoje, svoje, svoju techniku. Tam tie obyvateľia sa snažia z tých stĺpov tie značky dávať dole, ich prekrývať čímkoľvek blatom a tak ďalej. Pomôže toto nejakým spôsobom? Ja myslím, že ak nemám v rukách zbraň a nemám nič iné a mám toľko odvahy, že to idem riskovať svoj život, že to idem zamazať, tak určite to pomôže, lebo samozrejme tie vojska to nie sú len tí najchytrejší vo, vojaci a s tou najlepšou vybavenosťou na konci v tom bojovom výrvare sa používajú práve takéto jednoduché značenia a ich likvidácia. Samozrejme, že to ne, neobráni to Ukrajinu, ale sťažuje to tým útočiacím vojskám pozíciu. Ako keď v 68. ľudia obracali tá budová, napríklad. Aj keď dnes je to zložitejšie, lebo samozrejme majú GPS, majú mapy, majú ich už v elektronickej podobe, je to zložitejšie, ale, ale stále je to, je to, proste forma odporu, aktívneho odporu. Nedá sa mi neopýtať predsa len na ten Černobyl, aj keď nie ste jadrový fyzik. Hlasili tam zvyšenú radioaktivitu, avšak úrady potom povedali, že to vzniklo z nejakých pohybov pôdy, teda že ne, nebola, nebol to dôsledok nejakých ruských aktivít priamo na mieste. Ale do akej miery je to obsadenie Černobylu nebe, Bezpečné, alebo je to skôr symbol? Ako to vnímate? Ja to vnímam ako symbol z vojenského hľadiska, to nedáva žiadnu logiku, lebo keby tam bola funkčná elektráreň, tak tomu rozumiem, že sa snažia ovládnuť energetické zdroje, nechcú ich zničiť, ale chcú mať schopnosť ich vypnúť, zapnúť, aby podlomili tú vôľu tých obyvateľov sa brániť, aby im stiažili tie podmienky, to je ako keď oblieháte mesta a podobne. Ale v tomto okamžiku... To je také metúce a aj znepokojivé, lebo skôr to vidím, že toto je používané na psychologickú vojnu, psychologickú vojnu proti ukrajinskému obyvateľstvu a psychologickú vojnu aj voči nám, všetkým, ktorí sme okolo a sme znepokojení z toho, čo sa v našom najbližšom susedstve deje. Putin odkazoval priamo pri vyhlásení tejto tzv. bezpečnostnej operácie alebo špeciálnej operácie, vyhlasoval, že si neželá, aby sa kdokoľvek do toho konfliktu miešal a veľmi špecificky dal odkaz, že Rusko je jadrová mocnosť, veľmoc. Ja, ja to nechcem špekulovať, ale nič rozumnejšie mi nevychádza ako ne, také nepriame upozornenie na to, Zdajte že sú jadrovou veľmocou. Mm -hmm. Volodymyr Zelenský vyhlasil mobilizáciu. Už sme to naznačili v úvode. Týka sa mužov od 18 do 60 rokov. Čo to znamená v praxi? Budú naozaj musieť bojovať úplne mladí chlapci alebo ľudia, ktorí si možno chceli užívať dôchodok. A možno čo to znamená aj pre Ukrajincov, ktorí žijú u nás a pracujú tu povedzme na stavbách. Budú musieť odísť. Mobilizácia je extrémny nástroj, ktorý sa používa v tom momente, keď už ide o samotné prežitie národa a prežitie štátu. Ona je aj vynútiteľná, to znamená, tí ľudia majú branú povinnosť, musia si ju splniť a sú aj stíhateľní, ak by sa jej vyhli. No ale samozrejme v takom výrvare, ktorý sa teraz deje, je už aj tá mobilizácia prichádza trochu neskoro na môj vkus, lebo vy vlastne musíte zhromažďovať ľudí, vydávať im nejaký materiál, povolávať, musia sa vám hlásiť, musíte mať schopnosť to vynútiť. To znamená, že ak by aj niekto, ktorý má tú mobilizačnú povinnosť a neplnil si ju, že by nejaká milícia prišla a donútila ho, lebo nie každý pôjde dobrovoľne, aj keď väčšina národa je odhodlaná, ale proste môžu byť aj takí, ktorí sa tomu budú snažiť vyhnúť. Sú zraniteľnejší, lebo samozrejme tí Rusi môžu na toto útočiť. Lebo už to je potom pre nich aj z vojenského hľadiska legitímny cieľ, keď je toto miesto mobilizácie. To je prvá časť. Druhá časť je, že áno, v tejto povinnosti podliehajú aj tí, ktorí sú mimo hraníc e, svojho štátu. Takže aj tí ľudia, ktorí pracujú na Slovensku, v Polsku alebo v Čechách, e, majú túto povinnosť. nakoľko je to vymáhateľné a keď sa ten režim udrží, tak samozrejme sa vystavujú veľkému postihu až k tomu, že sa nebudú môcť napríklad vrátiť domov, ak by sa tomu vyhli. Keď ten režim padne, samozrejme, asi sa im nestane nič, ale, ale je tá povinnosť taká, že je to aj apel na vlastenectvo tých ľudí, aby sa vrátili a chránili si tú svoju vlast. A je to aj zákonná povinnosť, ktorú oni majú. To znamená, môžeme očakávať, že túto mobilizačnú výzvu posluchnú občania, aj títo ukrajinskí občania, ktorí sú na Slovensku a pôjdu naspäť sa domov hlásiť. Pokiaľ sa situácia tak dramaticky nezmení, že už to bude bezpredmetné. Vy ste vravili, že asi prichádza neskoro tá mobilizácia. Na druhej strane tá situácia sa ve mení veľmi dynamicky. Ešte pred pár dňami tu zaznevali hlasy, že zrejme pôjde len o Donbass a takáto celoplošná vojna nehrozí. Prekvapil vás rozsah celej tej invázie a nevyzerá to ako vec, ktorá sa dá pripraviť za niekoľko dní. Ako dlho Vladimír Putin toto musel pripravovať a prečo si podľa vás možno vybral práve tento čas? Tak vybral si čas podobne ako v Gruzinsku, tesne po olympijských hrách. Vybral si čas aj preto, lebo ešte má príhodné klimatické podmienky na vykonanie takej operácie. A aj dlhodobo si tam sústredoval vojska. To, že sa pokúsil takúto operáciu, to môžeme počítať na roky. Lebo to bolo už v dobe, keď obsadil Krym, tak minimálne od tej doby bolo niekde v nejakých tých tajných plánoch aj úvaha o možnej invázii na Ukrajinu. To, že teraz hovorí, že ide chrániť ľudí na Dombase, to je len kryci manéver. Reálne si podľa mňa tí vojenskí strategovia ruskí a putinovské vedenie ruského štátu pripravovali podmienky, aj keď to možno nebol ich prioritný cieľ, že okamžite to riešiť, ale čakali na tú zámienku, tie príhodné podmienky nastali. V Lani na jar si prvý raz tam sústredili veľké množstvo vojsk, drilovali tam, už vtedy sa hovorilo o tom, že či nehrozí invázia, vrátili sa tam na jeseň a verím tomu, že o tej jesene jednoznačne si už plánovali tie operácie, preto aj stupňovali tú informačnú kampaň, ale tá kampaň tu beží celé roky. To znamená, tento dlhodobý cieľ, tu je zrejmý a vlastne v Lane v lete už Putin písal jasne taký, takú svoju víziu na siedmých stranách, kde už vlastne to naznačil, že on pôjde po tej Ukrajine, vnímalo to v to obecenstvo tak rozpačito, že to je propaganda. Ako keby nechceli tomu veriť? Možno? Tak, ukazuje uh -huh. sa, že... Putin robí systematicky to, čo slúbi. Veď on varoval aj to Gruzinsko, on, on oznámil tú inváziu do Gruzinska takisto. Napriek tomu potom podporil v Južnom a v Abcházku tých separatistov. Gruzinsko na to zareagovalo a to bolo len to, na čo čakali ruské vojska. Len v tej dobe tú vojnu viedli takým spôsobom, že síce akoby vyhrali, tiež smerovali nad Bilisi, ale potom sa zastavili, zjednalo sa prímerie, ale uznali tie odštepenecké republiky a zriadili si tam nejaký dábkový režim, ktorý je v ich prospech. Toto malo byť poučenie aj pre nás všetkých, že, že, Putin, ak niečo hovorí, tak keď hovorí, že nezautočí, tak mu netreba veriť, ale keď povie, že zautočí, tak mu treba veriť. No to Gruzinsko je ale ďalej pre nás a tá Ukrajina predsa len je aj ten dopad na Európu bude zjavne silnejší. Podľa vás si Vladimír Putin vôbec vyhodnotil to, čo z toho môže, by, to, čo z toho môže nastať, pretože vieme, že žije v izolácii, stýka sa iba s veľmi úzkým okruhom ľudí, s generálmi, ktorým dôveruje. Vie ešte vnímať realitu možno, čo to znamená pre bežných ľudí alebo celý ten geopolitický kontext? Vladimír Putin je celý život silový hráč. A ešte silový v tých zložkách, ja ako vojak to môžem povedať, je rozdelný pohľad takých, tých spravodajcov a tých radových alebo klasických vojakov, konvenčných vojakov. A on vlastne bol dôstojník KGB vo východnom Nemecku, bol nasadený, potom robil rôzny biznis. Je to silový hráč. On sa na to pozerá v nejakej svojej bubline naozaj, v izolácii, ale pozerá sa na to strategicky. On si naozaj premýšľa dva, tri kroky dopredu, a vyhodnocuje si tie riziká a mne to vychádza, že on si vyhodnotil, že áno, je to veľké riziko. Aj Krim bol, krim bol ešte väčšie riziko, lebo vlastne vtedy nemohol tušiť, že aká bude reakcia Západu. Otestoval si to, reakcia bola meká. Vidí, že my sme ekonomicky rozhodení, že tie dopady koronakrízy, predchádzajúcej ekonomickej krízy, fiasko v Afganistane. Zkrátka cíti takú šancu, že ten Západ je na tom príliš dobre ekonomicky a komfortne a nemá to odhodlanie ísť do zúfalých akcií, kdežto on tieto zúfalé akcie riskuje a vždy sa spolieha na to, koniec koncov som jadrová mocnosť, mám v zálohe stále tie jadrové zbranie na prípadnú deeskaláciu, dokonca to majú vo vojenskej doktrine, že v ktorej sa hovorí, že keď by im hrozil zánik Ruského štátu, použijú jadrové zbranie aj ako prvý. Tým pádom mu to nebráni vyprovokovať konflikt, lebo vždy vie, že ak by v tom konflikte mal začať prehrávať, tak má v zálohe jadrového žolíka. Je to veľmi nebezpečná mentalita. No vy ste vraveli o tom, že tá reakcia bola meká aj pri Krime. Čo hovoríte na sankcie? V podstate tam ide o to, že niektorí ruské oligarchovia elity by mali mať znemožnené ukladací peniaze v európskych bankách. Bude zákaz dovážať súčiastky do rafinérií, či dodávať náhradné diely pre letectvo. Bude obmezená vízová povinnosť pre niektorých vysoko postavených ľudí. Stačí to? Lebo napríklad Donald Tusk to kritizuje, že sú dostatočné a že opäť tam vidno to, že tie jednotlivé krajiny k tomu pristupovali rôzne. Zdalo sa už napríklad Taliansko, Nemecko či Maďarsko si sledujú svoje záujmy, tak ako stručne teda hodnotíte tieto sankcie? Mňa na jednej strane prekvapuje, že sme dosiahli pomerne veľkú mieru zhody, lebo Putin podľa môjho názoru dúfal v to, že budeme ešte viac rozdelení. Dlhé roky investoval do informačných kampaní, ale aj odpoveď na jeho ultimáta z 15. decembra minulého roku bola nakoniec pomerne jednotná, ale tu je niekde náš limit. Tie sankcie aj podľa môjho názoru sú slabé. Miera na oligarchov v takej viere, že toto prinúti tých vnútorných ruských hráčov, že začnú nejakým spôsobom bojkotovať, eliminovať toho Putina, lebo ich to bude bolieť a zároveň nechcú robiť nejaké celoplošné sankcie. A chceme aj, aby nás to príliš veľa nebolo. Lenže my sme v situácii, že my hráme s hráčom, ktorý je odhodlaný, ktorý sa neštíti pred žiadnym nástrojom a takéto sankcie sú príliš slabé. To si myslím aj ja. Druhý aspekt týchto sankcií je ten, že tie sankcie, nech by boli akúkoľvek silné, tak nezastavia túto inváziu. Lebo, čiže? lebo sankcie majú dlhodobý, dlhodobú odozvu a Putin má všetko na to, aby mohol dokončiť túto inváziu. Samozrejme, bude sa snažiť to čo najskôr rozhodnúť, aby nás vystavil novej realite v tej nádeji, že fajn, naučte sa žiť s novou realitou, Ukrajina neexistuje, mám ju ja ale na druhej strane stále ste odo mňa závislí energeticky do určitej miery. Stále ste dostatočne konformní na to, aby ste si uťahovali opasky a ja to urobím. Pre krátko z času to ešte uzavrime. Takže ak tie sankcie sú slabé, očakávate v nejakej blízkej budúcnosti reálny vojnový konflikt? A druhá otázka, môžeme v tieto dni očakávať aj nejakú zvýšenú mieru propagandy na našu území smerom z Ruska. Vieme, že spoločnosť je tu v tejto otázke dosť polarizovaná, tak ako sa aj na toto dívate. Začnem z toho konca. Očakávam dramatický náraz propagandy, preto si myslím, že už pre naše vlastné prežitie my musíme začať s týmto niečo robiť. Jednoducho tu beží vojnová propaganda, tu dokonca čas našej domácej politickej scény, nie že je zdržanlivá, ale priamo propaguje, snaží sa prekresliť tú realitu. Sú tam ruské tanky, ruské rakety, ruské lietadla, ruské vrtulníky, ruské lode. Všetko to útočí na ukrajinské územie a neustále tu niektorí podcúvajú, že za to môže niekto druhý, niekto za oceánom, Spojené štáty alebo niekto nie. Toto je mocenská hra Ruska a on robí dlhodobo takú propagandu, aby si vytvorilo aj prostriedky a, a takú mienku vo vnútri našich krajín. Cieľom toho je ochromiť našu schopnosť racionálne rozhodovať, neskalovať, ale rozhodovať a hájiť si svoje záujmy tam, kde treba. Čo sa týka konfliktu, nemyslím si, že v tomto okamžiku by sme boli vystavení riziku rýchlo spadnúť do nejakého veľkého konfliktu, veľkej vojny. E, ako, nemám kryštálovú Gulu, ale v tomto okamžiku nič nenasvedčuje tomu, že by mala byť veľká, veľká svetová vojna. Jednoducho to, to zatiaľ nie je v nikoho záujme, ani nemá na to kapacitu. Ale čo môžeme čakať, včerajším dňom sa dramaticky zmenila bezpečnostná situácia v Európe a vo svete, lebo tu máme jadrovú mocnosť, ktorá je ochotná a odhodlaná bez použiť tú najbrutálnejšiu vojenskú silu, aby si presadila svoje záujmy. To je niečo, čo sa dá charakterizovať nie že včerajší deň, ale už pondelňajší prejav prezidenta Putina ako začiatok novej studenej vojny a k tomu, Treba prirátať, že už teraz vedia aj horúcu vojnu. To zma demonstruje, že on aj má tú vôľu a schopnosť ísť aj do horúcej vojny. Dobre, v tejto chvíli vás zastavím. Ja vám ďakujem za vaše informácie, za to, že ste prišli do našeho štúdia. No a my samozrejme budeme situáciu monitorovať aj naďalej. Ďakujem pekne za príležitosť. Ja ďakujem.